ideš? Ste videl? Mhm. Nie. Ty mohla rozviesť to, ako moja bunda je kojasa? Martinka, proste ukáž nám to. Keď teraz zober... No. Takže toto je nový vynález Martinky Vojtelovej. Tu by sme mohli sa zbaviť tej sieťky. Aj na druhom strane. Čiže keď máte chuť si dať mliečka. Do kávy. Dobre, Danka, poď na tvoje žezlo. Hrozí tu defenestrácia. To je inak dobre, čo máš na Skype, že lova. Som z teba skoro umrela. Tu máme kuskus. Ozví sa kuskus. To máte vlážik vymyslel. A pozor, štýlové brutálne tenisky bez šuplíkov. Používajú sa. Tu máme nohavice, ideme až hore a konský copík. Krásny. To je bradavky. Počkaj, urobíme detail. Tebe čo stojí, ukáž? Vlas. Sorry. Toto je náš ohník. Ohník horí na Kačianskej holi. Teda pod. No a... Ešte teba. Natočím sa? A toto sú naše bajky, ahaho. 1, 2, 4, Artur. A toto je náš prístrešok. A ďateľ. Ďateľ v tomto lesce sa stratil. Nechceš vidieť.